podstate tá cestovná kancelária, ktorú som začala, tá kamenná, nikdy nerobila žiadny marketing, takže som o marketingu ani netušila a v podstate všetkých tých klientov, ktorých sme mali, tak to bolo niečo ako word of mouth. To znamená, že vlastne jeden klient bol spokojný, povedal ďalšiemu a v podstate šírilo sa to celkom rýchlo. Ja som vždy bola toho názoru, že to, čím sa ja odliším od tých ostatných cestovných kancelárií, je to, že keď sa stane nejaký problém, že ja prevezmem tú zodpovednosť a že ja tomu klientovi tú škodu zaplatím a priznám si tú svoju vlastnú chybu, lebo väčšina cestovných kancelárií si nikdy nechcela priznať chybu. A vždy to tvrdila, že je to letecká spoločnosť, alebo to ten, alebo henten. Tak ja vždy, keď klient zavolal, sťažoval sa, tak som sa mu ospravedlnila. Povedala som, áno, je to naša chyba a zaplatila som. Hovorili sa tí klienti stále vracali a nemusela som robiť žiadny marketing. Že v podstate v tom čase sme sa dostali, ak poznáte trend, a čítate, oni majú každý rok takú ročenku trend pod cestovanie, tak ITC Travel napriek tomu, že už na Slovensku fungovala UEFA a ďalších 350 cestovných kancelárií, ktoré robili to isté a ktoré boli tu niekoľko rokov, tak ITC Travel v podstate sa za nejaké 3 roky dostalo do rebríčku, tohto rebríčku medzi prvých 7 predajcov leteniek, čo pre mňa bol neuveriteľný úspech a bola som strašne s tým spokojná. No, potom sa stala jedna vec, prišiel september 11. veľký, ktorý určite si buď pamätáte, alebo ste o ňom čítali a viete. A ten spôsobil následnú vlnu niektorých udalostí, ktoré postupne spôsobovali to, že ľudia sa jednak začali báť lietať, to znamená, že boli ťažké chvíle, kedy ten predaj išiel veľmi dole. A jednak sa stalo to, že na trh vstúpili nízkonákladové letecké spoločnosti, ako napríklad Ryanair alebo predtým Sky Europe, a tlačili ceny tých klasických leteckých spoločností veľmi dole.